motherfucking monster for this one. Ty kokot. Čo ti to je? Nie, to čo je? Moc, tu je koľko? Čo ti jebe? To čo bolo? Nama sú traja Francúzi a proti nám dvakrát Nemec. Dvakrát Turek a jeden Francúz. Na koľko nám budú zabiť medvedia, keď nájdem? Ja som ho zabil na jeden. Na jeden? Lebo ja som šéf, kurva. Musíš vedieť, kde streliť. Zadmi mi stopisku, len ja sa tam aj pogrcam, ty kokot, fakt. To jedno ma jeble a kokot. Hej? To proste Farbosapy nemôžu hrať túto hru, som zistil, nemôžu proste, bohužiaľ. Stratil som stopy proste, teraz som ich mal a nemám ich, ty kokot. 7K mesačne nemôže si spraviť oči. Čo tiebe, ja tu dám normálne skokanské mostíky, normálne. Adam Maríš, rok 2002, ty koko. No, tu cez kopce skáče na kokot. A poďme tam rýchlejšie, lebo tam typci vidia safe zónu, ani tam na 100% pôjdu. Na 100%, automaticky. To už tam isto niekto je, 100%. Hej no, Slováci tam majú výber z extraligy. A to by šiel reportovať, do piči, reprezentovať Slovákov mi povedz. Počkaj. Nie, to TNTčko myslím. Hodím ti TNTčko. Neboj sa. Hodím ti ho, takto zober ho. No mám ho. A plesni ho pod seba, skoč a plesni ho pod seba. Žijem. Vidíš asi? Ne. Choď pre ďalšie TNTčko. To ma vrátilo do tej skurvenej ody, Javi, veď som bol úplne mimo nej, nie? No, bol si úplne mimo nej a vrátilo ťa do nás. Pavučinu nemáš? Pavučinu nájdi, tam bola v jednej krabici pavučina. Piča pojebaná, skurvená! Prečo ten chlapec tak búcha do toho stolíka? To nebol hit, hej? To nebol hit toto, hej? Šeremio, kordeki, kasare, Pane, očisti nám naše srdcia, naše oči, všetky naše zmysly a daj ich si. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás požehnanie. Čo ti jebe? Im to jebe na hlavu normálne niektorým ľuďom. On chodí s 590-kou, buzerant! Jebal by som ťa. Bo jak som sa zlakol. 14 má. Mám ísť matchmaking? Oni sú tu. Prečo mi treba tak šťať po tom pive s kurvenou? Mid. Si robí piču zo mňa tá hra. Reálna hra, Srnka ťa zajebe. No ako keby... Neviem koľko ich tam bolo. Stream snipery. Piratic show. Dávaš tam jazyk? Nie. Cicinus tam obchal, väčšinou. Starší. Počkaj, ja mám devisky, ty kokoče. Tu by som mal zobrať devisky a ísť hrať CS-ko, čo? Kde som ich zajebal. Čo ti, to asi nenájdem však. To nebol hit, toto, chat. Nemci, ukáž? Je čo? Beverly Hills, Kalifornia. I thought I was unlucky there, man. Pekne. Dívajte na to, teraz mid. Prečo tak bľačíš do piče? Vyjebaný kokot, skurvený, zase tam čupí buzerant, vyjebaný. Mne to nestrelí tá pičovina, skurvená, vyjebaná. Bože, bože. Kde je ten kokot? Tu je. Čo dáme, hlavu, chat? Čo bolo? Ja neviem, niekedy, decka, vy si neuvedomujete, aký ste retardovaní niekedy, vážne? Že to je, ako nechápem tomu, vážne nechápem tomu. Bro, tu na v tomto dome. Bože, to sú šuplikanti, ty Kabek, ďakujem ti za 4 mesiace. Ale čo ja za to môžem? Vy nedopadnete na strechu a nikto mi nepomôžete. Si jak priebaný. To je naša chyba ešte, že si skapal. Áno. Luxo je v tomto dome, typek. Hej, idem za ním ho rozebať. Však preskok na druhú stranu, Žolo. A počkaj, tak my livujeme, alebo čo? Áno. Len ty to rozsekáme. Žolo. Píče.
Be upstairs. Nothing in palace, nothing in palace. Be! Kokot! Ale sa oni majú v plente, kurva! I pretty much need to see where the exits. 590 jemu to jebe, on normálne rašuje všetko. Vystal som, že on bol v plente, mi povedz. No, tak som to povedal, že by. Mi normálne vyskakali okno, ty kokot. Takže zajtra v nedelu príde večer asi mister ku mne. Žolo. No. Čo hančíš? Mamuta? Kojota. Kojota? To je slabé, nie? Neviem ho nájsť. Prečo? Čo? Poď si dať USCčko alebo tak. Papo, ty povedz interkontinuálny transfunkcion. Dobre. Push up! Ale vedení sú dvaja konektory do piči, skurvený! Že vraj sú dva Nemci v enemy týme. I can play mid with you. To som im prečo povedal. To Betis mi píše. One out mid. Ale niekde do piči šmel pojebaný. Nemám zlú stopu, ty kokot. Ale tu je. Môžem ho zabiť? Nie, nemôžeš, to zabudni. Poď rýchlo. Ty kokot, rest. Poď, ty kokot, to je akého bedo. Ja ho iba trafím do riči. To je môj. Do riči ho trafím, rest, prosím. Tak ho vylakaný ide smerom ku mne, traf ho nejak na piču. Hrali ste na Messengeri už tie hry? Nové čo vyšli, ja neviem kedy to vyšlo, ale možno to už je dlhšie, len teraz som na to prišiel. Samozrejme musí prísť chat, alebo mi tam ide vietor. Na čo mi je diamant? Mám 4 diamanty. Plexlo. One hell. Plexlo, tebe jebe. Two guys ramp. Takže som už vyhral vlastne, hej. Ty si šéf. Ďakujem ti moc. Čo nejaké srdiečka pre Plexla, prosím. Dík. Ďakujem ti veľmi pekne, dík za neskutočný support streamu, bro. A dá mi hlavu! 4! Čo za kokot? Čo ti jebe? Kde to tam, chat? Pekne. To bom ako prešiel ináč, že ste tam mali smoke? Smoke skill mi prešiel. Chceš dropnúť? What? Pes. Dog. Mňau. Ja som dal, že pôjdem na ten spán a pôjdem to aspoň plentnúť, chápeš? Ale ako bohužiaľ. One more? No. Kupujte. Ja mám už také nervy, čo tebe zas ma Nemec zajebe. Ale KOKO! Čo si zajebal? Žolík, ukludni sa, Tak ja som lovec, kurva, neviem ako ty. Existuje nejaká malinká šanca, že ešte niekedy uvidím to moje DBD na tvojom streame? Čo je dobré na nervy v žalúdku? Nervy v žalúdku, to čo je? Ako sa mám dobre? Máš doma vzduchovku? Hej, mám. Taký negatívny úsmev. Čau Žoldo, pekný účes. Simon Čech. Chod do piče. Ako Prima Cool, či Jojka, či kde to robíš? Ešte tam robíš? Uncharted 4 Last of Us? Tomu ver. To prejdeme všetko. To je príbehovky, dobre? Ak bude playko. Ahoj, dostal som ban na mojom účte, kde je u mňa v šete. Urob si copík. V hre Medveď alebo nejaká iná zver. Pred pol hodinou si sa to pýtal a povedal som ti, že áno, môže ma zajebať zver. Nevidíte tú líšku skurvenú? A ide mi tam vietor, takže ona nepríde, čo? Resta máte za 15 minút online, tak už sa pomaly choďte k nemu. Lebo ma odjebe z vás niektorých. Ivan v ranom veku petoval moc LSD, tak si teraz myslíš, že je rapper, keď mu často zajebe. Chcel rapper prerazil a platí inzerát, hľadám iba z východu, značka musí byť bezerant? Pošlám ti fotku na Twitter, ak som púkol stôl. Drž píču. Ja som prišiel všetko, čo som mal. 2 hodiny som dohral a nemám nič. 2 hodiny som hral tú hru a nemám nič. KOKO!
Žolo, čo sa stalo? To čo sa mi stalo s druhým monitorom? Odjebal som monitor.